Odpadnutie cirkvi. Znamenia času pred príchodom Ježiša Krista. Jedno zo znamením bude, že príde veľké odpadnutie v cirkvi. Ja budem čítať dneska veľa textov, ale budeme hovoriť o Božom slove. Potrebujeme prečítať niektoré veci. Apoštol Peter hovorí, budeme čítať za chvíľočku z 2. listu Petrovo, apoštol Peter hovorí, čo sa bude diať pred príchodom Ježiša. My vieme, že príde vytrhnutie a predtým nejaké veľké znamenia pred vytrhnutím nebudú. Predtým, ako príde druhý príchod Ježiša Krista, to je úplne iná udalosť, ktorá nastolí sa od vytrhnutia prejde 7 rokov, keď príde druhý príchod Ježiša Krista. Bude to 7-ročné obdobie, prvé 3,5 roka, keď bude vládnuť človek, ktorý nazvaný Antikrist, ktorý uzavrie zmluvu s Izraelom a príde ako falošný Mesiáš, vytvorí falošný pokoj, poruší po 3,5 rokoch zmluvu a ďalšie 3,5 roka nastane veľké súženie, akého nikdy nebolo na tejto zemi. A Boh bude jednať s Izraelom počas týchto 7 rokov a Boh bude jednať so svetom. Boh bude súdiť. Posledné 3,5 roka bude veľké súženie. Tak veľké súženie, že ľudia budú kričať, aby zomreli a nebudú môcť zomrieť. A na konci tohto obdobia príde Ježiš druhýkrát. To sú dve rozdielne udalosti. Vytrhnutie a druhý príchod. História hovorí, že apoštol Peter bol ukrižovaný spolu so svojou manželkou. Bol to apoštol, ktorý bol ženatý. Pán Ježiš ho povolal a modlil sa za jeho svokru, aby bola uzdravená. A bol dolehlavo ukrižovaný pravdepodobne so svojou manželkou za čias cisára Nera. Žil v jednom z najnebezpečnejších čias kresťanskej histórie roky 64 až 67 po Kristovi, keď vládol Nero. A o rok až 2, keď napísal druhý list, zomiera. Je to list na rozlúčku. A preto je veľká podobnosť 2. Pavla listu Timotejovi a 2. list Petrovi. To sú veľmi podobné listy. Aj Pavol píše, pamätáte, na rozlúčku, sa lúči, vie, že zomrie. A takisto Peter vie, že je čas jeho odchodu. A po napísaní tohto listu zhruba 1 až 2 roky zomiera. A keby sme mali veľmi krátky čas na to, že vieme, že zomrieme, čo by sme ľuďom odkázali? Čo by si odkázal ty ľuďom? Čo by som odkázal ja? Keby sme vedeli, že o krátky čas zomrieme, čo by sme odkázali ľuďom, ktorých máme radi? A o tom je druhý list Pavla Petrovi. A tak budeme čítať z druhej kapitoly, koniec, a prečítame celú 3. kapitolu 2. listu Petra. Apoštol Peter píše v 2. kapitole, nedá sa čítať teraz celú kapitolu, ale hovorí o falošných prorokoch a učiteľoch, ktorí budú v cirkvi. A výsledkom ich pôsobenia bude toto, lebo budú zvádzať ľudí, ktorí sú nestabilní vo viere, budú plní cudzoložstva, budú plní chamtivosti po peniazoch, budú plní zhýrilého života, budú sa tváriť, že sú pobožní, ale zaprú Božiu moc. Výsledok ich pôsobenia v cirkvi je toto, že ľudia budú robiť toto, lebo horšie ako prvé sú posledné veci tých, čo poznali Pána a Spasiteľa Ježiša Krista a ušli po škvrnám sveta, ale znovu sa pletú s nimi a sú premožení. Bolo by im lepšie, to je veľmi silný výraz teraz, keby neboli poznali cestu spravodlivosti. Ako keď poznali a odvrátili sa od im daného svätého prikázania. Splnilo sa pri nich pravdivé príslovie, vrátil sa pes ku svojmu vývratku a umyté prasa do blata. Peter hovorí, že toto je výsledok práce falošných učiteľov. Odvedú ľudí preč od pravdy. Tí, ktorí poznali Pána a opäť sa vrátili späť k hriechu, sú ich posledné veci horšie ako prvé. To znamená, že bolo by lepšie pre nich, keby vôbec neuverili. Je toto možné? Takýto výrok. Zdá sa, že je väčšia milosť pre ignoráciu posolstva evanjelia ako pre neposlušnosť. Ľudia, ktorí odpadnú od viery, ľudia, ktorí sa odvrátia preč od Boha, pošľapú pravdu, budú robiť horšie veci ako pred znovuzrodením. A Duch Svätý hovorí, bolo by lepšie, keby vôbec neuverili. A Peter ide ďalej. Milovaní, toto je už druhý list.
ktorý vám píšem, a v oboch napomínam, prebudzam vašu čistú myseľ. Aby ste pamätali na predpovedané slova svätých prorokov a na prikázanie Pána a Spasiteľa, ktoré vám zvestovali vaši apoštolovia. Predovšetkým vedzte, že podsmievači žijúci podľa svojich žiadostí prídu v aké dni? V posledné dni. A to sú aké posledné dni? Pamätáte si to? Posledné dni sú od príchodu Pána Ježiša Krista do jeho narodenia, vzniku cirkvi skutky 2 až po vytrhnutie cirkvi. Toto sú posledné dni v Biblii. A pred vytrhnutím, respektíve pred druhým príchodom Ježiša, sa bude to stupňovať, tak ako pôrodné bolesti, ktoré prídu na ženu, ktorá má rodiť. Tie prídu pomaličké kontrakcie vo veľmi dlhšom časových limitoch. A toto sa deje. A tie sa kontrakcie budú stupňovať. Prídu ľudia a budú sa posmievať. Veď, ale však toto už dávno bolo, že Ježiš má prísť a nepríde. Veď už dávno boli zemetrasenia, dávno boli vojny, to všetko je a nič sa nedeje. Ale sila a intenzita týchto vecí sa stupňuje. A prídu s výsmechom a povedia, čo je so sľubom o jeho príchode. Veď odkedy otcovia pomreli, všetko zostáva od počiatku stvorenia. Falošní učitelia, ktorí prišli a prídu aj teraz sú v cirkvi, hovoria, na čo žiť Božie slovo, na čo byť dochvíľný, na čo, veď stačí len tak povrchne, stačí len tak žiť pre Ježiša, netreba to brať vážne. Počúvajte dobre, falošní proroci nikdy nežijú plné Božie slovo. Nikdy sa nebudú posväcovať. Stále, keď uveríte falošnému učeniu, stále je problém s praktickým spôsobom života. Stále. Títo ľudia, ktorí uveria týmto klamstvám, budú znižovať štandard Božieho života. Nie, že by sme boli dokonali. Ja mám množstvo vecí, ktoré ma trápia v živote, za ktoré sa modlím a prosím vás, modlite sa za mňa, aby Boh ma premenil, Boh ma formoval. Ale ja to nechcem prijať ako niečo, čo je už konečné, že s tým sa nedá nič robiť. A títo ľudia znížia štandard. Prečo? Lebo sami žijú v hriechu a preto povedia, veď to nie je problém. To nie je problém, že žiješ v cudzolosti. To nie je problém, však môžeš aj kázať Božie slovo, môžeš byť na bohoslužbách, môžeš si zachrániť spasený, no nie si zachrániť spasený. A ak nebudeme robiť pokánie, čo znamená zmeniť spôsob života a myslenia, no nebudeme, môžeme sedieť. A toto sa deje teraz a bude sa diať toho viac. Falošní učitelia, opísaní v 2. kapitole 2. Petra, budú spochybňovať Božie slovo, Ježišove výroky o jeho príchode a súde. Môžem si žiť podľa svojich žiadostí a nič sa nedeje. A Peter ide ďalej, hovorí, skryté je im totiž, lebo tak chcú, že nebesá boli od dávna aj zem, ktorá z vody a skrze vodu povstala na Božie slovo, a že niekdajší svet pre nich vodou zatopený zahynul. Je toho strašne veľa, ale to sa nedá kázať na jednu kázeň, to by bolo. Ale to isté Božie slovo zachová ohňu terajšie nebesa a zem, udržiavajúc ich na deň súdu a skazy bezbožných ľudí. To jedno nech vám je však zjavné, milovaní, že jeden deň je u Pána ako 1000 rokov a 1000 rokov ako jeden deň. Toto je metafora, netreba vyrátavať nejaké čísla, to je metafora. Pre Boha čas neexistuje, on je, bol a bude. On je v minulosti, v prítomnosti a v budúcnosti. Veľa ľudí sa snažilo vyrátať z toho Ježišov príchod. Toto je metafora. Pán nemešká so zasľúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že meška, ale vám zhovieva, lebo nechce, aby niekto zahynul, ale všetci sa dali na pokánie. Príde deň Pánov ako zlodej, keď sa nebesa rachotom pominú. Živly sa rozplynú v ohni a zem so svojimi dielami zmizne. A Peter hovorí, no ak toto sa všetko má stať, aký musíte byť svetom konania a zbožnosti vy, ktorí túžobne očakávate príchod Božieho dňa. Ja neviem, či cirkev túžobne očakáva Ježišov príchod. Ale tí, ktorí sú Boží, sú hladní potom. Hovoria, Páne, kedy prídeš? Tí, ktorí nie sú pripravení, povedia, radšej nechod teraz. Keď sa nebesa rozplynú v ohni a živly roztopia v požiari, podľa jeho zasľúbenia očakávame nové nebesá a novú zem, v ktorých spravodlivosť prebýva. Preto, milovaní, toto očakávajúc, usilujte sa, aby vás Pán našiel nepoškvrnených a bez úhony v pokoji. To hovorí Boží apoštol. Ak toto všetko sa má diať, ak toto, čo mi Pán ukázal a čo sa má naplniť, ako potrebujeme
my byť hladní po Bohu. Zhovievavosť nášho Pána pokladajte za spasenie, ako vám písal aj náš milovaný brat Pavel, apoštol Pavol. Podľa múdrosti jemu danej. O tomto hovoril vo všetkých svojich listoch, ktorých niektorým veciam ťažko rozumieť. A neučení, neutvrdení ľudia ich práve tak, ako ostatné písma, aj prekrúcajú na vlastnú skazu. Vy teda, milovaní, ktorí to vopred viete, chránte sa, aby ste sa nedali zviesť bludom nemravníkom a nestratili ste pevnú postať. Ale vzrastajte v milosti a poznaní nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Jemu sláva aj teraz, aj na veky. Amen. 2. Tesaloničanom Pavol píše: A keď je reč o príchode nášho Pána Ježiša Krista, o tom, že sa spoločne zhromaždíme k nemu, prosíme vás, bratia, nedajte sa tak ľahko sklátiť presvedčení, alebo zastrašiť ani duchom, ani slovom, ani údajne našim listom, ako by deň Pánov už nastal. Nech vás nikto nejako neokláme. Víte, rôzne herezie sa slížili, že už prišlo vytrhnutie, že vzkriesenie bolo v Korinťanom a tak ďalej. Mnohé herezie musel Pavol riešiť. Lebo prv musí prísť čo? Pavol hovorí. Musím prísť odpadnutie a zjaví sa človek neprávosti, syn zatratenia. To je Antikrist. To je iné pomenovanie pre Antikrista. Čiže predtým, ako príde, musí prísť k odpadnutiu. A ja som presvedčený, že proces koronavírusu spustil veľké odpadnutie z cirkvi. Veľa ľudí odpadlo od viery. To sa spustil obrovský proces a to je jedno zo znamení pred tým, že sme pred vytrhnutím. Že cirkev sa blíži k vytrhnutiu. To je jedno zo znamení, že veľa ľudí stratí vieru. A keď hovorím o strate viery, ľudia si myslia, že mnohí odídu do sveta. Áno, je to tak. Je to tak, mnohí sú vo svete veriaci ľudia, ale mnohí budú sedieť tu a budú žiť si svoj spôsob života. A to uvidíte ďalej. Ďalej je napísané, Pavol píše Timotejovi, duch však vyslovene hovorí, že v posledných časoch niektorí odpadnú od viery a budú sa pridržať čo? Bludných duchov a náuk démonov pre pokrytectvo luhárov, ktorí majú vypálené znamenie na vlastnom svedomí. Pán Ježiš, keď žil, povedal v Matúšovi 24: Hľadte, aby vás nikto nezviedol, lebo mnohí prídu v mojom mene a budú hovoriť, ja som Kristus, a mnohých zvedú. Božie slovo hovorí, že pred príchodom Ježiša Krista príde k odpadnutiu viery ľudí, veriacich ľudí od viery. Odpadnúť neveriaci človek nemá od čoho. Verím, že nemáme žiť teraz v strachu, či náhodou neodpadneme od viery v Boha, ani by sme nemali behať kdekade po jednotlivých zboroch a hovoriť, toto je dobré a toto je zlé. Ale máme brať vážne Božie slovo a ono nabáda cirkevné zbory, ale hlavne jednotlivcov, aby sme dávali pozor. Pozor na čo? Na svoje srdce, na spôsob života, ako žijeme, a na čom budujeme svoju vieru, či je to Božie slovo. Niektoré kázne trendu, ako byť úspešný, mi skôr pripadajú do biznisu, do tohto sveta, ako do cirkvi. Pán Ježiš hovorí, hľadte, aby vás nikto nezviedol, je to rozkazovací spôsob, to nie je návrh. Pán Ježiš nedáva návrh. Pán Ježiš hovorí rozkazovací spôsob. Otázka je, ako to máme urobiť, aby sme sa pripravili na to, aby sme neboli zvedení. Ako? Ako to máme spraviť? Čo máme robiť, aby sme neodpadli od viery v živého Boha? V Skutkoch 20, ktoré sme čítali minulý týždeň, keď Pavol si dal zavolať starších v efeskom zbore do Miletu. A ten zbor mal 1000 ľudí, to boli obrovské zbory. A dal si zavolať starších a im hovorí, dávajte pozor na seba a na stádo, kde vás ustanovil Duch Svätý. Pretože výjdu spomedzi vás a zvonka výjdu ľudia, ktorí budú falošní. A budú to draví vlci, ktorí nebudú šetriť stádo. Veľa ľudí tomu neverí. Ešte zvonka áno, že by prišli ľudia, aby sa vkradali do cirkvi a prinášali rôzne herézie, blúdie, trhali ľudí. Ale že toto povie starším v zbore, tak to, ale je to pravda. Je to pravda. Božie slovo nikdy neklame.
A je to pravda aj z môjho života, z mojej skúsenosti. Je to tak. Z vlastných radov povstaní ľudia. A dávajte dobrý pozor. Ktorí budú trhať ľudí a budú ich viesť za sebou. Rozdiel medzi ľuďmi, ktorí sú Boží služobníci a tí, ktorí sú falošní, je ten, že Boží ľudia ťahajú ľudí za Ježišom. Falošní ľudia, draví vlci ich ťahajú za sebou. Príde kríza do zboru, oni strhnú ľudí za sebou. Nie za Ježišom. Za sebou. Za sebou. Samozrejme, niekde zakotvia takí ľudia na nejaký čas. Ale trhajú ich za sebou. Hej. Budú hovoriť prevrátené veci, aby strhli čo? Ľudí. Im ide o ľudí. Im ide o ľudí, aby ich strhli za sebou. A na to používajú rôzne metódy a spôsoby, ako oklamať veriacich ľudí. Tak podobné pravde, že je ťažko niekedy naraz to rozsúdiť a rozpoznať. Cez mnohé taktiky, sladké reči, peniaze, lichotivé reči a rôzne spôsoby trhajú ľudí. Ale nie za Ježišom, ale za sebou. Ale zbor v Efeze to zobral vážne, toto Pavlovo varovanie. Prečo to vieme? Pretože to vieme z histórie, lebo Duch Svätý hovorí do efeského zboru v Zjavení 2. To je zhruba okolo 30 rokov po tom, ako Pavol vyslovil toto slovo. 30 rokov zhruba na to je napísaný list do efeského zboru a Duch Svätý hovorí v tomto zbore: poznám tvoje skutky, prácu i trpezlivosť a že nemôže znieť zlých. Skúšal si, skúšal si, to znamená, nejakým spôsobom si musel testovať týchto ľudí a zistil si, že sú falošní proroci, falošní apoštolovia a ty si ich spoznal. A vieš, že sú luhári. Starší zbore to zobrali vážne a skúšali, testovali ľudí, vtedy bolo veľa potulných kazateľov, ktorí prichádzali, nie ako teraz, prichádzali z dekade potulných a prišli a vkradali sa do zborov a vydávali sa, že sú Boží služobníci, že sú Boží apoštolovia. A boli veľmi milí k tým ľuďom. Hej. Boli veľmi láskaví k tým ľuďom. Väčšinou, keď nepriateľ útočí, väčšinou to je tak cez milé a sladké slova. Veď on je taký milý, on je taký zlatý, veď on by nikomu neublížil. Pokiaľ nepríde ku konfrontácii. Zrazu sa niečo stane a ten človek vycerí zuby a vy si poviete, ako je to možné? Ako je možné, že z takého krásneho, milého človeka sa toto vykľudo? No, lebo to je v nich. Len to zakrývajú títo ľudia. Nielen Pavol, Peter varuje pred falošnými učiteľmi, prorokmi, apoštolmi, samozvanými apoštolmi. Ale aj na iných miestach písma to máme. Peter chodil s Ježišom 3 roky a vie, čo Ježiš povedal. Peter v svojom 2. liste, v 2. kapitole hovorí 3 konkrétne veci o falošných učiteľoch. Hovorí, že budú tajne prezentovať svoje herezie. Tam je slovo secret, budú tajne chodiť medzi ľudí. Oni budú tajne navštevovať, tajne pozývať ľudí, tajne do nich štepovať svoje herezie. Nevídu navonok. Minule som hovoril, že nie je možné budovať vzťahy, ak nie sme otvorení. Toto je opak. Títo ľudia budú chodiť tajne. Nikdy nebudú mať otvorené vzťahy, pretože budú mať svoju agendu. Kedykoľvek sú ľudia, ktorí mi volajú, alebo musím byť stále v strehu, lebo viem, že ten človek má za sebou agendu nejakú. Volá mi preto, lebo má agendu. Niečo nepovie čestne, ale niečo v zákulisí má. A modlím sa, Duchu Svätý, hovor ku mne. Hej. To sú falošní ľudia. Oni vystupujú navonok so sladkými rečami, vystupujú navonok, ako sú krásni kresťania, ale majú agendu, stále za sebou niečo chcú. Za tým niečo je stále. Ale Duch Svätý je Boh a preto vie všetko. A preto nám odkrýva veci. A preto Duch Svätý mi zjaví a mi hovorí, dávaj pozor, lebo toto a toto chce tento človek. Odkiaľ to mám? Povedzte mi, odkiaľ to mám? Odkiaľ som mal kázne o duchu Jezabel? Odkiaľ som to mal? Lebo som sa modlil a Duch Svätý mi to dal do srdca. A som to zažil, áno. Som to prežil. Ja som nikdy také kázne nekázal. Odkiaľ som to mal, odkiaľ som to zobral, odkiaľ som vedel, keď sme začali kázať a Boh začal jednať s týmto démonom, zjednať s týmito ľuďmi, ktorí boli zdemonizovaní. Odkiaľ? No Duch Svätý to ukázal. Ale Duch Svätý, keď ukáže niečo, slúži ľuďom, aby ich vyslobodil. Hej? Aby uzdravil ľudí. Lenže rozhodnutie je na nás, ak sa nechceme nechať uzdraviť, vyslobodiť, hej, no tak potom Boh nemôže nič spraviť. Budú robiť tajne. Stále, keď prídu takíto ľudia a postanú odtiaľ alebo zvonka, prídu a tajne. Mám niečo. Niečo mi Pán Boh ukázal. Mám proroctvo. Ale vieš, nehovor o tom.
Hej. Vieš, môžem ťa navštíviť, Boh mi niečo ukázal. Niečo zvláštne, to ešte nikto nevie. Hej. Nikomu to neukázal. Počul si to? Vidíš, toto je niečo nové. A mnoho takýchto vecí. No nič nové nie je. Máme písmo, nič nové, žiadne nové učenie nemôže prísť. Lebo máme Božie slovo. Hej. Ale takýmto spôsobom listnými a budú štepovať do týchto ľudí. Čiže vedzme to jedno, že budú jednať tajne, skryte. Ak vás niekto toto bude robiť tajne, skryte, už viete, že prvý výstražný vykričník je pozor, niečo nie je v poriadku. Veľa ľudí ich bude nasledovať. Peter hovorí, že pôjdu ľudia za nimi, lebo budú mať sladké reči, oblbnú ich. Ako je možné, že títo ľudia podľahnú takémuto klamu? Pretože pôsobia demonické sily. Pretože pôsobia demonické temné sily, duch bludu a zvodu. To nie sú ľudské slová, ale to sú slova zmocnenie samotnými démonmi. Títo ľudia robia čary nad ľuďmi. Čarujú. Čarujú cez slová, cez skutky, cez peniaze a tak, aby si získali. Preto je dôležité, aby Duch Svätý nám odkryl, zjavil. Duch Svätý dáva dar rozsudzovania duchov. Hej. A on hovorí, Duch Svätý hovorí, dávaj pozor. Sú veci, sú darčeky, ktoré som neprijal, ktoré som vyhodil. Lebo som vedel, že daná osoba chce nado mnou čarovať. To znamená manipulovať. Chce ma získať pre nejaký cieľ. Ja keď niekomu niečo dávam mu štedre, slobodne. A nie preto, aby som ťa zaviazoval tým v duchovnej sfére, aby si robil to, čo ja chcem. A to je čarovanie. Jeden z hriechov, čarodejníctvo, Galatianom 5. Skutky tela, to je toto. Veriaci ľudia, ktorí prídu a začnú dávať, ale majú skrytú agendu za tým. Dávam preto, aby som rozhodil sieť a získal týchto ľudí, aby konali to, čo ja chcem. A keď sa toto deje a je to zmocňované, pôsobia demonické sily, ktoré čarujú nad ľuďmi. Preto je ťažko niekedy obsahovať. Jak je to možné? To je tak ťažké. Lebo jednáme s démonmi, nejednáme s ľuďmi. Keď tento hriech už je rozšírený. Budú súdení Bohom. Peter budú súdení Bohom. Falošní učitelia ťahajú ľudí za sebou, nie za Ježišom. Peter je rozrušený. Keď píše celý druhý list, je rozrušený. A právom, pretože má pastierské srdce a chce veriacich v Malej Ázii, kde adresuje tento list, chrániť pred falošnými učiteľmi. Títo falošní učiteľia prichádzajú so sladkými rečami, oklamať, zviesť, zneužiť veriacich ľudí. A Peter ich nazýva tak silnými slovami v 2. kapitole, nielen kvôli falošnej doktríne, s ktorou prichádzajú, ale aj kvôli zlému správaniu. Sú plní cudzoložstva, hovorí. Neprestávajú hrešiť. Lákajú nestabilných veriacich. Peter píše zámerne tieto slova, pretože falošných učiteľov niečo charakterizuje. Idú zámerne za ľuďmi, modlia sa za nich, prinášajú im proroctva preto, aby ľudí odviedli za sebou. Nie za Ježišom. Prijímajú mzdu nespravodlivosti. To znamená, že budú chamtiví po peniazoch. Chcú z modlitie, proroctiev profitovať. Chamtivosť nemá miesto v živote veriaceho ľudí. Že? Nemáme byť chamtiví. Máme byť štedrí. Ale títo ľudia sú chamtiví. U falošných učiteľov je zrejma chamtivosť po peniazoch. Je to jedna z ich vlastností. Sú stále hladní po peniazoch. Apoštol Pavol hovorí, že pracovník je hoden svojej mzdy a píše v 1. liste Korinťanom v 9. kapitole, či neviete, že tí, čo pri svätých veciach pracujú, zo svätých vecí aj jedia. A ktorí slúžia pri oltári, z oltára majú podiel. Takto nariadil aj Pán, aby z evanjelia žili tí, čo zvestujú evanjelium. To je normálne. Ale čo je nenormálne, je, že musíme rozsudzovať a skúmať motívy, prečo tí ľudia si pýtajú peniaze. Viete, ja mám v živote takú zásadu, že nikdy sme neboli zadlžení. Stále ideme s takými výdajmi, na čo máme. Ja mám Fabiu, 20-ročnú, vyše. V poriadku. Ja s tým problém nemám. Ja nemám s tým problém vôbec. Hej. A ak niekto žije nadštandardné pomery a je pracovník cirkvi, ja si kladiem otázku, či to je normálne.
Ale teraz, aby ste ma dobre rozumeli, pracovník je hoden svojej mzdy. Ale ak niekto má nadštandardné pomery a nikdy nemá dosť, tak mám problém. Mám s tým problém. Mám s tým problém, o čo sa tu jedná. Či ja prídem kázať len preto, by mi niekto dal peniaze? Apoštol Pavol, keby som čítal ďalej, Korinťanom hovorí, ale ja som od vás nič nezobral. Ja som od iných zborov zobral a vám som nič nezobral. Nič. Prečo? Pretože sa postavili proti nemu, spochybnili ho apoštolstvo, hovorí, nič od vás nechcem. Ja vám budem slúžiť zadarmo. Mám na to nárok, ale budem slúžiť zadarmo vám. Potrebujeme skúmať, dávať pozor, rozsudzovať, či každý, kto pýta peniaze na svoju službu, má aj v poriadku svoje srdce. Či nechce ľudí zneužiť a použiť na svoje ciele. Apoštol Peter hovorí, ja nebudem prorokovať za to, dajte mi peniaze a prídem. No, čiže sú pramene bez vody, sú oblaky, ktoré žene výchrica. Títo ľudia nemajú slovo od Svätého Ducha, títo ľudia slúžia z duše. Potrebujeme rozsudzovať, neprijímať hneď všetko. Pred príchodom Ježiša príde veľa falošných prorokov a mesiášov. A oni prídu s posolstvami z Biblie, nie z Koránu. Oni budú citovať Bibliu. Oni budú hovoriť, že Ježiš mi to povedal. A budú citovať aj Božie slovo. A v druhej časti kázne chcem priniesť jeden konkrétny príklad zboru, ktorý charakterizuje odpadlickú cirkev pred príchodom Ježiša Krista. Je to zbor v Laodicei. Je to ukážka, ktorú Duch Svätý zaznamená v Biblii, aby nám ukázal, ako bude cirkev vyzerať. Lebo ja verím, že je aj Filadelfia, cirkev, ktorá je plná ducha a hladná po Svetom duchu. Ale je aj Laodicea. Je to vzorka mnohých zborov, ktoré budú vyzerať takto pred príchodom Ježiša. Anjelovi cirkevného zboru v Laodického napíš. Toto hovorí amen, verný a pravý svedok, počiatok Božieho stvorenia. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vypľujem ťa z úst, alebo iný preklad, vyzvraciam ťa von. Keď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem a nevieš, že si biedný, aj úbohý, aj chudobný, aj slepý, aj nahý. Radím ti, kúp si odo mňa ohňom prepáleného zlata, aby si zbohatol. Biele rúcho, aby si sa odiel, aby si neukazovala tvoja hanba, tvoje nahoty. A kúp si kolíriové masti, pomazať si oči, aby si videl. Ja všetkých, ktorýkoľvek milujem, vychovám a trestám. Rozhorli sa teda a kajaj sa. A ja hľa stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vôjdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Toto často používajú evangelisti pri výzve. Toto má iný význam. Toto je kázané do zboru, ktorý je mŕtvy. Aby každý jednotlivec prišiel k nemu. Kto zvíťazí, tomu umožním sedieť so mnou na mojom tróne, tak ako ja som zvíťazil a sedím so svojím otcom na jeho tróne. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Laodicea, význam tohto slova znamená ľudia rozhodnú. Mesto malo svoju správu budovanú tak, že spravodlivosť bola budovaná skrze ľudí, bola tam demokracia. Respektíve rozhodnutia boli robené a odsúhlasené tak, ako chcela väčšina. Lao ľudia, diceás je vláda, čiže vláda ľudu, vládnu ľudia. Ale kto vedie cirkev? Hlavou cirkvi je Ježiš. A toto myslenie, tieto postoje sa preniesli aj do zboru, aj do vodcovstva a do duchovného postoja. Rob to, čo ľudia chcú. Káž tak, čo sa ľuďom páči. My sami sa rozhodneme, ako budeme žiť. O čom sa rozhodne väčšina, to musí byť dobré. Niečo povedal Ježiš. Ježiš sa predstavuje a Ježiš hovorí, ja som amen. Ide úplne k základom. Amen znamená, tak je to pravda. Inými slovami, to, čo povie Ježiš, je pravda. Nie, čo povie väčšina ľudí. Nie je to, čo si myslíme my o sebe. Nie to, čo hovoria ľudia o nás. To, čo povie Ježiš. Väčšina sa rozhodne, tak to asi musí byť pravda. Ale vy viete dobre, že nie stále, kde je hlas väčšiny, je to správne.
je verný a pravý svedok. Hovorí počiatok Božieho stvorenia. To znamená, odkazuje na zdroj a príčinu stvorenia. A po predstavení sa týmto spôsobom Ježiš karhá tento zbor. Tento zbor je vzorkou toho, ako bude vyzerať čas cirkvi pred príchodom Ježiša Krista. A predstavte si, že Ježiš nemá ani jedno pozitívum pre tento zbor. Ani jedno. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlážny, ani horúci, ani studený, vyplujem ťa z úst, vyzvraciam ťa von. Cirkev v Laodicei rozumela tomu, čo znamená nie si ani horúci, ani studený, ale že si vlážny, tak ťa vyplujem z úst. Studený prameň je osviežujúci, horúci prameň je liečivý, ale vlažná voda je odporná. A povieme si, ale Ježiš, toto je tvrdé slovo. Toto by si nemal tak hovoriť o zbore. Pramene horúcej vody sa nachádzali v horách blízko Laodicii a boli liečivé. Voda mala veľmi dobrú chuť a veľa ľudí svedčilo o tom, že im zdravotne pomohla. A Ježiš hovorí, nie si horúci. Odvoláva sa na liečivé pramene, ktoré stekali z hôr dole, kde voda sa stala vlažnou. Ľudia, ktorí sa nechceli špoleť hore na skaly, sa napili vlažnej vody, ktorá mala hroznú chuť. Nemohli ju piť a tak ju vypľuli zo svojich úst. Takže Laodičania o tom vedeli veľmi dobre, čo im Duch Svätý hovorí týmto listom. Ježiš hovorí Laodičanom a všetkým ostatným, ktorí sú ako oni od tohto času, že sú podobní tejto vlažnej vode, ktorá nielenže sa nedá piť, ale musí sa vypľuť, vyzvraciať von z úst. A je pravdou, že nič nie je viac tragické ako vlažní kresťania. Ani tak, ani tak. Som veriaci, nie som veriaci. A kompromis, a tak. Nič nie je horšie. Ježiš hovorí, kiež by, prial by som si, aby si bol studený alebo horúci. Ježiš dáva horúcich a studených na jednu úroveň. Ale my to často vykladáme nie dobre. Myslíme si, že horúci to sú zápalní veriaci pre Ježiša a studení to sú neveriaci. A vlážni to sú veriaci, ktorí nie sú odovzdaní celé Ježišovi. Nie. Čo to znamená? Ak by boli studení, myslení neveriaci ľudia, tak by Ježiš nikdy nepovedal, prial by som si, aby ste boli studení. Nikdy by to nepovedal. Lebo on chce, aby sme boli veriaci v Neho celým srdcom. Pozrite sa, máme radi horúci nápoj, keď je zima. Keď pracujeme vonku teraz, tak veľmi ťažko si dáme studenú minerálku, ale dáme si horúci čaj. A zase v lete je to opačné. Ježiš nám hovorí, aby sme slúžili účelu. Horúca voda zohrieva, lieči, studená občerstvuje. Podobné požehnanie by sme mali priniesť aj ľuďom okolo nás. Môžeš byť taký, ale nie takýto. Aj horúci, aj studený. Horúci zohrieva, studený občerstvuje. Kresťania, ktorí sú odovzdaní pre Ježiša, môžu byť niekedy nepochopení, ale ľudia v okolí vedia, že sú nasledovníci Ježiša. Ježiš upozorňuje, že veľa ľudí v poslednom čase pred jeho príchodom bude vlážnych. Ale stále si budú myslieť o sebe, že sú na tom dobre. Oni budú sedieť na bohoslužbách. Keď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem, ale Ježiš hovorí, ale veď si slepý, veď si chudobný, veď si nahý. Ježiš hovorí o duchovnom bohatstve, zdraví a oblečení. Tento zbor nebol vždy taký, on bol iný. Vieme, že takýto úpadok sa nestane cez noc. Kedykoľvek sa držíme celé Božieho slova, Satan nemá možnosť nás oklamať. Ale keď poľavíme robením kompromisov, spochybňovaním Božieho slova, dávame nepriateľovi šancu nás viesť. Tak ako sa osoba viac odkláňa od Božieho slova a Božích ciest, začína sa spoliehať sama na seba, na svoj rozum, na svoje schopnosti. A výsledok je duchovná slepota a otupenosť. Moje srdce, moja túžba a moja prosba na nás všetkých je, aby sme volali po Svetom Duchu. Aby tento zbor bol plný Ducha Svätého. Aby Duch Svätý usvedčoval, Duch Svätý uzdravoval, Duch Svätý vyslobodzoval, aby Duch Svätý premenial naše životy.
Ja nepotrebujem tu robiť show so svetlami, s videami, ja nepotrebujem tu robiť show s nejakými kaviarňami, ja potrebujem moc Ducha Svätého. Ak nemáme moc Ducha Svätého, musíme urobiť náhradu, ako pritiahnuť ľudí do cirkvi. A tak budeme budovať kaviarne, tak budeme budovať show, svetla, aby sme pritiahli ľudí, aby mohli prísť. A potom povieme, treba vytvoriť dobrú atmosféru. A to je na hlavu postavené. To je na hlavu postavené. Je pravdou, že takým spôsobom, ako ja prichádzam do zboru, ja prinášam buď Božiu prítomnosť, alebo nepokoj. Lebo keď prídeme plný ducha, tak prinášame Božiu prítomnosť. Ale my nemáme čo vytvárať atmosféru. My nemáme čo manipulovať s ľuďmi. A viete, že atmosféra sa dá vytvoriť. Emócie, piesne, nástroje, je vytvoríme. Lenže tu nejde o vytvorenie ľudských emócií, vybičovať emócie, vytvoriť atmosféru ľudskú. Ja potrebujem moc ducha. Tí ľudia, ktorí vytvoria túto atmosféru, viete, čo sa stane? Prídu na bohoslužbe, odídu a nič sa nestane. Lebo ich nezmení tá atmosféra. Tá emócia ich nezmení, ale zmení ich moc ducha. A opäť, ja nie som proti tomu, aby sme nemali posedenie kávu, to vôbec nie je tak. Ale toto nemôže byť zdroj, ten prvoradý zdroj, ako pritiahnuť ľudí. Hej. A keď nemáme moc ducha, tak použijeme rôzne telesné prostriedky, ako zaujať ľudí, aby prišli. A toto sa deje teraz. Všimnite kdekoľvek. Ale my potrebujeme moc, preto vás prosím, modlite sa, modlíme sa všetci. Boh povedal, Duch Svätý sa stane hybnou silou. On nepríde len tak, lebo bolo vynesené proroctvo. My potrebujeme sa modliť a tomu pomôcť. To proroctvo, ktoré Boh nám prorokoval, sa nestane len tak samo o sebe. Ale ja potrebujem ísť a pomôcť tomuto pod vedením Svätého Ducha, zapýtať, čo mám robiť, aby to proroctvo sa naplnilo. To sú dôležité veci, toto sa teraz deje. Nemáme moc, potrebujeme naplniť to inými prostriedkami. A ľudia nie sú zmenení, ľudia sedia na bohoslužbách a nič sa nestane. Nerozumejú, nevedia, nie sme pohnutí mocou Ducha Svätého. Začíname sa spoliehať sami na seba, na svoje dary, na svoje schopnosti. Preto ohúria výreční ľudia, charizmatickí ľudia. Ohúria, ľudia sú ohlúpení. A idú za tou charizmou, ale nie za Svätým Duchom. Človek, ktorý nedôveruje Božiemu slovu, je tolerantný. Toto je dobré a každý je dobrý. Stane sa z neho nábožný človek, ktorý navonok vykoná náboženské skutky, ale srdcom je vzdialený od Boha. Keď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. Ty to hovoríš. Nemám žiadnu potrebu. Vidíme rozdiel, keby ste si študovali zbor vo Filadelfii, tak uvidíte veľký rozdiel. Vo Filadelfii ľudia boli hladní po Svetom Duchu. V Laodicei povedali, my to vieme urobiť, my sme bohatí, my máme ľudí, my máme zdroje, my máme charizmatických ľudí, my vieme urobiť čokoľvek. My budeme robiť to, čo my chceme. Úplný opak závislosti na Svetom Duchu. Úplný opak toho, čo hovoril Ježiš. Ježiš povedal, nič nemôžem urobiť sám zo seba. On bol úplne závislý na Otcovi. On nepovedal, ja na to mám, ja mám takéto dary, ja mám takéto schopnosti a mal. Ale povedal, ja nič sám zo seba neurobím. Tento zbor a títo veriaci ľudia povedali, my vieme všetko. My nepotrebujeme moc ducha, my máme na to peniaze, my máme na to budovy, máme na to svetla, reklámy, čokoľvek, my nepotrebujeme moc ducha. A ono to funguje. Predstavte si, že to funguje. Ľudia to žerú. Lenže čo Ježiš? Ježiš hovorí, veď si ubohý, si nahý, si slepý. Ľudia sa pozreli na zbor v Laodicei a povedali, veď to vyzerá super. Majú množstvo vecí, majú množstvo aktivít, majú postavenie spoločnosti, majú dobré platy, majú nádherné budovy, majú nádherné priestory, majú nádherné vybavenie. Veď tam musí byť Boh. Boh im musí žehnať, Boh je s nimi. A viete, prečo to hovorili? Pretože telesní kresťania majú stále radi telesné veci. Ak je zbor naozaj duchovný, telesní ľudia ho nemajú radi. Ale Ježiš ho má rád. V zbore v Laodicei si kresťania mysleli, že sú najlepší. Hodnotili a pozerali sa na seba telesnými očami. Ale toto je ľudský pohľad. Strátili pohľad Boží. Bože, ako ma vidíš ty? Bože, otvor mi oči, aby som videl svoj duchovný stav.
Úplný opak postoja charakteru kresťanov vo Filadelfii, kde boli zlomení, pokorní, boli závislí na Svetom Duchu. Ja sám to neviem urobiť. Bože, všetko, čo mám, patrí Tebe. Je to len Tvoja milosť. Bože, ja som závislý na Tvojom vedení. Úplný opak. A my sa rozhodneme, ako budeme Božie slovo interpretovať. My už žijeme v pokročilej dobe, preto nemôžeme všetko z Božieho slova brať tak vážne, tvrdia v zbore v Laodicei. Kázne typu buď úspešný, buď zdravý, buď požehnaný, uveríš a všetko budeš mať. To sú nekázne, na ktorých stojí cirkev. To sú nekázne, keď apoštol Peter stal pred ukrižovaním. Viete, mohli prísť takíto kázatelia, mohli mu kázať takéto veci. Pavol hovorí, vieru som zachoval, beh som dobehol, dobojoval som boj, odložený mi veniec spravodlivosti a zomrel sťatý pri Ríme. Takto zomierali veľkí Boží služobníci plní ducha. Ľudia, ktorí mali za sebou tisíce, 10, 100 tisíce veriacich ľudí. Ale o ňom nie je reč, že som založil toľko zborov, že toľko ľudí je za mnou. Čítajte si to v 2. liste Timotejovi, ja toto vôbec nečítam. Hovorí, ja som jeden z najmenších apoštolov. Ale ďaká za Božiu milosť, ktorá bola veľká pri mne. Viete, toto je znak pokory. To bol zlomený, pokorný človek. Opak toho, čo sa deje teraz a čo sa bude diať. Keď začal zbor v Laodicei, boli to iné. Ale dostali sa do tohto stavu. Slovo tolerantný bude veľmi frekventované, veľmi často používané slovo. My musíme byť tolerantní. Áno, my máme prinášať pokoj, máme byť tvorcovia pokoja. Ale nemôžeme povedať na niečo, čo sa nepáči Bohu, že to budeme tolerovať. Ale veď každý má nejakú pravdu. Každý má nejaké právo. Riešili sme veci a jeden povedal, každý má nejakú pravdu. Ako toto môžeš povedať? My môžeme hovoriť o tom, že môžem napredovať vo väčšej trpezlivosti, zmeniť svojho charakteru a tak ďalej. Ale ako môžeš povedať, ten má pravdu, ten má, všetci majú pravdu. Však pravda je jedna. Ale keď nevieme rozsudzovať, tak sa nepohneme nikde. Budeme pozerať to, čo ľudia povedia. A povieme, tak ten povedal to, tak všetko sa mi tak páči. Hovorím, ale však kde si ty, kde je Svätý Duch? Veď ty nie si závislý na Svetom Duchu, tebe Duch Svätý nič nehovorí, ty sa pozeráš, čo povedia ľudia. Rozumiete? Ja musím mať zjavenie Svätého Ducha. Ja potrebujem počuť Svätého Ducha. Ja nepotrebujem, keby som sa mal hnať názormi ľudí, tak sa zblázním. Tunda mi hovorí, Ciro, 500 zborov mať to sa nedá, ak by som nemal vzťah so Svätým Duchom a nemodlil sa, to sa nedá zvládnuť. 500 zborov, tisíce ľudí. Hovorí, kde nájsť pokoj? Kde nájsť riešenie? Kde behať po ľuďoch, vyvolávať ľuďom, že čo, kde, čo? Nie, ja musím mať vzťah so Svätým Duchom. A má pravdu. Že teraz ľudia behajú, aký máš názor? A to sú vodcovia? A ja hovorím si, človeče, kde si ty? Aký ty máš vzťah so Svätým Duchom? Kde sa ty modlíš? Ty nepočuješ Svätého Ducha, ty sa pýtaš, čo ľudia hovoria. A potom sa rozhoduješ na základe toho, čo sa ti páči, čo nie. Zíde sa staršovstvo a každý si svoje porozpráva, vyberiem si, čo sa páči, čo sa mne páči. No to tak nefunguje. To tak nefunguje vôbec. Ježiš hovorí, radím ti, kúp si odo mňa ohňom prepáleného zlata, aby si zbohatol. Keď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem, ale si chudobný. Pozrite sa na Ježišov pohľad. Ty hovoríš, si bohatý, ale hovorím, ty si chudobný. V tomto meste bola najväčšia banka zo všetkých 7 miest, o ktorých hovorí v knihe Zjavenia Jána Duch Svätý. Mali bankové centrum. Mesto bolo najbohatšie zo všetkých 7 miest. Bolo bohaté, pretože malo veľa zlata. Ale Ježiš im hovorí, že ste chudobní. Poďte ku mne všetci, ktorí ste smední. Aj vy, čo ste bez peňazí, poďte, hovorí Boh. Kupujte, jedzte, poďte, kupujte. Kupujte zadarmo, bez platenia, víno aj mlieko. Prečo potom Ježiš hovorí, kúp si odo mňa? Pretože to niečo stálo. Jeho to stálo obetovať svoj život. A nás to stojí vieru, nás to stojí dennodenné rozhodovanie sa. My potrebujeme sa rozhodovať a veriť. Ježiš nehovorí, aby sme išli do zlatníctva a kúpili si nejaké teraz zlaté hodinky. Alebo prste, nie. Ale Ježiš hovorí, ja som oheň, ja ťa chcem očistiť. Potrebuješ prísť do mojej prítomnosti, aby si sa videl, aký si. Ako ťa vidím ja.
Vtedy bude odkrytá tvoja nahota, tvoje oči sa otvoria, vtedy budem môcť ti pomôcť. Nedá sa nikomu ani mne pomôcť, keď sa mi neotvoria oči. Lebo my povieme, my sme v poriadku. Ja nepotrebujem pomoc, ja som v poriadku, čo chcete odo mňa? Ja som úprimný, nie, ale ty manipuluješ. Ty to nevidíš, ty si slepý. Že ty používaš ľudí na svoje ciele. Ale ja som čestný, ja som transparentný, ale figu. A si zaslepený. Viete, keď nie je pokora, tak sa nedá urobiť nič. Duch Svätý hovorí, príď ku mne a ja ti otvorím oči. A na čo? Veď ja viem, čo je dobré. Ja mám taký prehľad o sebe a také myslenie o sebe, že až. No áno, ale preto je problém. Preto potrebuješ prísť ku mne, kúpiť si. Kúpiť si to potrebuješ. Vtedy bude odkrytá naša nahota. Izajáš hovorí, Pane, keď sa ho Boh dotkol, hovorí, ale ja mám nečistý rty. Pomôž mi, ja som hriešný. Viete, keď sa nás Boh dotkne, tak my máme zrazu ten pohľad na seba, ako nás vidí Boh. A prečo? Lebo Boh nás chce pomôcť. Máš biele rúcho, aby si sa odel, aby si neukazovala tvoja hanba, tvoje nahoty. Mali najväčšiu továreň v Laodicei na výrobu šiat. Si všimnite, ako Duch Svätý používa tieto veci. A Ježiš im hovorí, že si nahý. Ty hovoríš, že si odetý do krásneho rúcha, ale ja vidím, že ty si nahý. A Ježiš hovorí o čistote, ktorú dosiahneme len očistením baránkovou krvou. Jedna vec je znovuzrodenie, pri ktorom nám Boh odpúšťa naše hriechy. A ďalšia vec je život v pokáni, po celý náš život. A čo je pokánie? Teraz ľudia sedia na bohoslužbách a nevedia, čo je pokánie. Lebo sú zažiarili reflektory svetiel obrazovek, im prišli a nevedia, čo je pokánie. Sedia ľudia neznovuzrodení, sedia ľudia nespasení na bohoslužbách a prichádzajú mesiac, 2, 3, 4, 5 rokov a tam sedia. Čo je pokánie? Metanoia znamená zmeniť zmýšľanie alebo zmeniť smer, ktorým sa premieta do nášho konania. Ja robím pokánie, nie že sa rozplačem, jeden povedal, však on plakal, on vyznal to verejne pred zborom. A skončil zle. Ja hovorím, aké to je pokánie? To je pláč, je znamením pokania. Hej? Povedzte mi, či keď sa niekto rozplače, že to je znak pokania? Povedzte mi nahlas, áno alebo nie? Nie je to. Povedzte, nebojte sa, nie je to. Nie je to. To nie je znak pokania. Môžem hovoriť o emóciách, kde som pohnutý v poriadku, ale znak pokánia pre mňa bude, že zmeníš myslenie voči tomuto hriechu. Prestaneš to robiť. Prestaneš, povieš, že Pane, ja som ťa zranil, ja som ťa zradil, odpusti mi to. Ja to nechcem viac robiť. To je zmena myslenia a postoja, ktorá sa preniesie do správania. Ak to budeme stále, tak to nie je pokánie. My môžeme hovoriť o ľudskej ľutosti nejakom, o ľudskom ospravedlňovaní, ale nie o Božom pokáni. A dnes je to prekrúcané, pretože sa považuje za pokánie ľútosť. Cítim ľútosť, čo som urobil a ľutujem, ospravedlňujem sa, ale pokánie má oveľa väčší význam. To nie je len prepáč, ale hlboká ľútosť, čo som urobil Bohu a zmena. Keď sme uverili v Krista, znovu zrodili sme sa. On nás očistil svojou svetou krvou. Už viac nie sme odsúdení za naše hriechy. On sa na nás pozerá ako na ospravedlnených skrze jeho svätú krv. Ale to rúcho si potrebujeme prať v jeho krvi neustále, každý jeden deň. Každý jeden deň. A to znamená, že ľudia v tomto zbore stratili čistotu rúcha, stratili bázeň pred hriechom. Stratili to. A viete, keď sa nabali jeden malý hriech a nejednáme s týmito vecami, začneme to považovať za niečo normálne a nabali sa druhá, tretia vec, tak stratíme citlivosť na Svätého Ducha. Kúp si koríľové masti, pomázať si oči, aby si videl, lebo si slepý. V Laodicei mali najväčšie medicínske centrum a školu. Ježiš hovorí, si slepý. Ježiš hovorí o masti, ktorú si majú kúpiť od neho, aby ich duchovné oči prezreli. Tragédia tohto zboru je kresťanstvo bez Krista. Toto je kresťanstvo poslednej doby. Títo ľudia žili v zdanlivosti svetosti bez toho, aby mali nejaké duchovné charakteristiky a známky duchovného života. Ježiš hovorí dôvod, vytlačili ste ma von zo svojich životov a zo zboru. On už viac nebol ich pánom, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli a tých sa stráň. Toto tiež platí pre cirkev v Laodicei. Navonok sa zdali byť kresťanmi, ale Božiu moc a Boží život chýbal. Mali vedomosti o Bohu,
ale nemali vzťah so Svätým Duchom. Vytlačili Svätého Ducha von. Vytlačili Ježiša von, až tak, že Ježiš hovorí, stojím a môžem vojsť dnu. Mali nedeľné bohoslúžby a Ježiš vonka klope. Môžem vojsť dnu, ale však máme úžasné chvály. Ja môžem? Viete si to predstaviť? Ja hovorím o cirkvi. Ježiš tam nebol. Ježiš klope, môžem, pustite ma, otvorte mi dvere, aby som vošiel dnu. Ale my ťa nepotrebujeme, my vieme, my máme všetko, ty nás neotravuj teraz. A Ježiš stojí vonka. Čiže záver, aký je náš život? Je Ježiš pánom? Nasledujeme jeho slovo? Ježiš má o nás záujem. Ježiš klope na naše srdce teraz. Jemu na nás záleží. Ježiš hovorí do zboru v Laodicii a potrebujeme si uvedomiť jednu dôležitú vec. Že Ježiš rešpektuje naše slobodné rozhodnutie. Ježiš nevytvára nátlak na nás. My sa môžeme rozhodnúť, akí chceme byť ľudia. My mu môžeme dôverovať, jeho slovu, nechať sa viesť jeho duchom, ale môžeme ísť svojou vlastnou cestou, to je na nás. My sme zodpovední za svoje rozhodnutie. Ja nie som zodpovedný za rozhodnutie ľudí. Ja som zodpovedný, aby som vám priniesol rému v nedeľu. To je moja zodpovednosť pred Bohom. A ako na to reagujeme, to je zodpovednosť každého jedného z nás. Za každé naše rozhodnutie nesieme následky. Pozitívne následky, keď ho budeme nasledovať celým srdcom, ale aj negatívne, keď budeme oddelení preč od Boha. Ježiš stále miloval tento zbor, to je veľmi dôležité povedať, Ježiš stále miluje ľudí. Stále. Preto hovorí, stojím pri dverách a klopem. On je stále milostivý a dobrý. Ale musíme vedieť, že aj to, keďže Ježiš klope na dvere nášho srdca, nikto nemôže otvoriť tieto dvere, iba my sami. Ani pastor, ani manžel, ani môj kamarát, nikto. Ja sám musím otvoriť tie dvere. Ak Ježiš stojí pred dverami, on sa nevláme dnu. My ho musíme osobne pozvať. Preto hovorí, klopem a čakám, či ma pozveš. Ja sa tam nevlámem do tých dverí. Ja to nerozbijem a násilím sa nevlámem tam. Ak ho pozveme, on príde a bude s nami večerať. Dokonca Boh ide až tak ďaleko, že keď sme sa vzdialili od neho, urobí všetko preto, aby nás mohol vrátiť späť, aby sme nezahynuli. Ako to robí? Tak, že nás vychováva. Boh hovorí k nám, Boh hovorí k cirkvi. A toto nie sú populárne kázne. Ale kázne, ktoré nás dovedú do neba. A toto je dôležitá vec. Ja chcem kázať to, čo nám pomôže. A chcem hovoriť Božie slovo, Božú rému. A chcem nás všetkých vyzvať, aj mňa. Ja keď kážem, ani neviete, že ja kážem aj k sebe. A manželka mi dá spätnú väzbu doma. Pohľad na slovo, čo kážem a môj život. Ale dobre, však akože na to sme tu, aj v manželstve, aby sme spolu žili, si pomáhali. A aby sme hovorili, ja kážem aj sebe, ja potrebujem pomoc. A toto je cirkev posledných dní. Aj cirkev posledných dní. Cirkev, ktorá bude Filadelfia, ktorá bude hladná po Svetom Duchu, ale cirkev, ktorá bude odpadlícka. Ktorú budú charakterizovať všetky tieto veci. Bez moci, bez Svätého Ducha, svojimi spôsobmi, svojimi myšlienkami, svojimi aktivitami ohúriť, očariť ľudí. Ja toto nechcem. Ja vás prosím, aby sme sa aj teraz modlili, aby naozaj Duch Svätý tu jednal, aby Duch Svätý tu konal. Aby ľudia tu prichádzali hladní po Svetom Duchu. Ja mám rád, keď sedíme s kávou, keď sa rozprávame. To je všetko fajn. To je všetko dobré. Ale toto nemôže byť prvorada vec. Toto sú podporné aktivity, keď sme spolu a tak, ale prvorada vec musí byť, Pane, ja chcem prijať moc Ducha. Ja chcem, aby tento zbor bol pohnutý mocou Ducha. Ja chcem, aby tento zbor evangelizoval. Ja chcem, aby tento zbor slúžil ľuďom v tomto meste pod pomazaním Svätého Ducha. Ja chcem, aby Božia milosť a moc tu bola prítomná. Aby keď sa zídeme tu v nedeľu, aby ste vedeli, že Boh ku mne hovoril. Máte dosť svojich problémov, trápení kdekoľvek. Tretie, aby Boh ku mne hovoril, aby Duch Svätý jednal. Ak prídeme na úrovne duši a emócií, tak ak prídeme, tak tá emócia vyprchá za chvíľočku. Ale keď je to z Boha, tak to zostane.
tak Boh bude jednať. Môžeme sa postaviť a budeme sa modliť na záver. Halelujá. Vďaka ti, Pane, vďaka ti, Ježiš. Vďaka ti, Ježiš, vďaka ti, Pane, ďakujeme ti, Ježiš. Halelujá. Ja vás chcem pozvať všetkých Bohu teraz. Aby sme prišli k Bohu, aby sme prišli k Svätému Duchu. Aby sme prišli k Svätému Duchu aj teraz. A tam, kde Duch Svätý hovorí, tam, kde Duch Svätý usvedčuje, tam, kde Duch Svätý uzdravuje, tam, kde Duch Svätý oslobodzuje, dajme mu priestor. Dajme priestor Duchu Svätému. Dajme priestor Svätému Duchu. Duchu Svätý, my ťa pozývame. Duchu Svätý, my ťa pozývame. Pozývame ťa, Duchu Svätý. Ty si Boh, ty si Pán. Ti ďakujeme za tvoje slovo dnešný deň. Ďakujeme ti za tvoje posolstvo. Nech ono uzdravuje. Nech ono lieči dušu. Nech ono lieči naše telo, nášho ducha. Tvoje slovo je liek. Tvoje slovo je liek, Pane. A ja ti ďakujem za tvoj liek aj dnešný deň. Pane, ďakujem ti, že si neprišiel odsúdiť, ale prišiel si zachrániť. Prišiel si zachrániť, tebe záleží na každom jednom z nás. Pane, konaj, Pane, vej. Veľmi ťa prosím, Svätý Duchu, aby si hovoril k nám. Aby si k nám hovoril ku každému z nás. A Duch Svätý hovorí, modli sa teraz. Modlíme sa spolu. Ak Duch Svätý hovorí, aby sme zanechali niektoré veci, prosme Boha. Pane, pomôž mi. Ak Duch Svätý hovorí, aby sme vyznali veci pred Bohom, kde sme zlyhali, prosme Boha odpustenie. Prosme ho odpustenie. Prosme, zápasme za svoje duše. Prosme Boha. Prosme Boha, aby Boh menil naše myslenie. Boh menil náš život. Svätý Duchu, ďakujeme ti, Duchu Svätý. Ty uzdravuješ. Ty vyslobodzuješ. Ty sa dotýkaš.